teraz sa premení. Ve svete živočíchov som nemokremo a v tých veľkých hroch som mudr. Dneska to... Aj ty som sa chytil, lebo... Mario, takého ty... Tak, to sú tí 3D do piče. Tu máš strik, Martin, daj si. To sú 3D. Mario, čo bola? Poďte mudr. Vidíme vás, vidíme. Celý som mokrá. Ja som mokrá, ty si mokrá, ja mám mokrá. Ježišmaria. Naplašil tento podivný cicovec. Chlapci, dneska sme v ríši zoo. Alica v krajine zázrakov. Ríši zoo. Ahoj, Jak sa som máš? tvoj oriešok. Rozbij ma. O DJ. Rozbij ma. O DJ Hubertu si DJ Tomás. Ona, tá popoluška mala 3. No, ty máš 1, no. Rozbij ma. I... Čo tam našla? Máme. Ukáž, nech to pozrie s tými mudr okuliármi. Poď hore, že sa s tebou strýko vypráva. Dobrý večer, večerníček. Ešte stále si tam. Páni a dámy, dneska sa tu šušli tu bokom. Dobrý večer. Dneska sme to roztočili v veľkom prúde. Ja som dneska oriešok. Doma rozbijem a plus. Počuj ty, babrák. Nemá peniaze, ale... Mariu tam. Počuj, ja ti jedno pojím. Ja ti jedno poviem, však vy ste jebnutí. No. A všetci. To sú tí 3D okuláry, to piče. Šuker, ty si jak oný, majster sveta v kulturistike, to piče. Vidím ta, ve veľkom svetle. Ideme. Počuj, ja som taký predpovedač. Zajtra bude pršať. Poloblačno až mierne daždivo. Miestové fašility. Ty buď ticho. Dobre. Zajtra budeš plakať. To si bol. Chlapci, Mariu, koho sú to okuláre, to piče? Moje babky. Ona predpovedala... Ale dobre si hovoril. Ona bola od počasa. Áno, ona predpovedala budúcnosť, ty. Vidíš, že už nám prší. Už nám prší. A nevím.